Kurs zázrakov, kapitola 18, koniec sna. Nemusím robiť nič. Stále ešte veľmi veríš, že telo je zdrojom síly. Nezahrňa snad každý tvoj plán nejakým spôsobom jeho útechu, ochranu alebo potešenie? To v tvojej interpretácii robí telo výsledkom, nie prostriedkom, čo vždy znamená, že ťa stále priťahuje hriech. Ten, kto stále príjma za svoj cieľ hriech, nepríjma zjednotenie. Preto si neprevzal svoju jedinú zodpovednosť. Tí, ktorí dávajú prednosť bolesti a ničeniu, nevítajú zjednotenie. Jedno si nikdy neurobil. Nikdy si úplne nezabudol na telo. Niekedy sa snáď tvojmu zraku vytratilo, ale ešte nikdy úplne nezmizlo. Nežiadam ťa o viac, než len aby si to dovolil len na okamih. Ale práve ten je oným okamihom, keď dôjde k zázraku zjednotenia. Potom uvidíš telo znova, ale nikdy už nebude úplne rovnaké. Každý okamih, ktorý stráviš bez uvedomenia si tela, ti po tvojom návrate umožní vidieť ho inak. Telo ani v jednom okamihu neexistuje. Vždy si ho buď pamätáš, alebo ho očakávaš, ale nikdy ho neprežívaš práve teraz. Len jeho minulosť a budúcnosť spôsobuje, že sa zdá skutočné. Plne ho ovláda čas, pretože hriech nie je nikdy úplne v prítomnosti. Akomkoľvek jednotlivom okamihu by bola príťažlivosť viny prežívaná iba ako bolesť a tej by si sa vyhol. Teraz ťa vina nepriťahuje. Celá jej príťažlivosť je zdanlivá a preto sa musí nachádzať len v myšlienkach súvisiacich s minulosťou alebo budúcnosťou. Nie je možné prijať svätý okamih bez výhrad, pokiaľ nie si ochotný aspoň na okamih nevidieť žiadnu minulosť ani budúcnosť. Nemôžeš sa naň pripraviť, lebo tak by si ho umiestnil do budúcnosti. Vyslobodenie sa ti dostane v okamihu, keď po ňom zatúžiš. Mnohí strávili celý život prípravami a skutočne dosiahli okamihy úspechu. Tento kurz sa nepokúša učiť viac, než sa oni naučili v čase, ale je zameraný na úsporu času. Môžeš sa pokúšať nasledovať veľmi dlhú cestu k cieľu, ktorý si prijal. Je veľmi ťažké
dosiahnuť zjednotenie bojom proti hriechu. Vynakladáš obrovské úsilie, keď sa pokúšaš urobiť svätým to, čo nenávidíš a čím opovrhuješ. Ani netreba stráviť celý život rozjímaním a dlhými meditáciami zameranými na oddelenie sa od tela. Všetky tieto pokusy budú vzhľadom na ich účel nakoniec úspešné. Tieto prostriedky sú však únavné a vyžadujú veľmi veľa času, pretože všetky hľadajú vyslobodenie zo súčasného stavu bezcennosti a neadekvátnosti v budúcnosti. Tvoja cesta bude odlišná, nie účelom, ale prostriedkami. Svätý vzťah je prostriedkom na úsporu času. Jeden okamih, ktorý stráviš s bratom, obnoví vesmír pre vás oboch. Ty si pripravený. Teraz si musíš iba pamätať, že nemusíš robiť nič. Teraz by bolo oveľa prospešnejšie sústrediť sa len na to, ako rozjímať, čo by si mal robiť. Keď konečne k tým, ktorí zápasia s pokušením a bojujú proti podľahnutiu hriechu, príde pokoj. Keď konečne svetlo vstúpi do rozjímajúcej mysle, alebo keď niekto dosiahne cieľ, vždy si jasne uvedomí len jedno šťastné poznanie. Nemusím robiť nič. Tu je konečné vyslobodenie, ktoré každý jedného dňa nájde svojim vlastným spôsobom vo svojom vlastnom čase. Ty tento čas nepotrebuješ. Bol ti ušetrený, pretože ty a tvoj brat ste spolu. Tu sa jedná o zvláštny prostriedok, ktorý tento kurz používa, aby ti ušetril čas. Ak trváš na použití prostriedkov, ktoré slúžili iným, a zanedbávaš, čo bolo vytvorené pre teba, kurz nevyužívaš. Ušetri mi čas iba touto prípravou a neprecvičuj nič iné. Nemusím robiť nič. Je vyhlásenie vernosti a skutočne úplnej oddanosti. Ver tomu len na okamih a dosiahneš viac ako stáročiami rozjímania alebo zápasom proti pokušeniu. Každá činnosť zahrňa telo. Keď uznáš, že nemusíš robiť nič, odobral si vo svojej mysli telu hodnotu. Okamžite tu stoja otvorené dvere, ktorými rýchlo preklzneš stáročiami úsilia a unikneš času. Tak hriech stratí svoju príťažlivosť práve teraz. Lebo tu je popretý čas a minulosť a budúcnosť sú preč. Kto
to nemusí robiť nič. Nepotrebuje čas. Nič nerobiť. Znamená odpočívať a vytvárať v sebe miesto, kde činnosť tela prestane vyžadovať pozornosť. Do tohto miesta prichádza Duch Svätý a tu zotrváva. Zostane aj vtedy, keď zabudneš a činnosti tela sa vrátia, aby zamestnávali tvoju vedomú myseľ. Toto miesto odpočinku, do ktorého sa môžeš vrátiť, však bude vždy existovať a budeš si viac vedomý tohto pokojného stredu búrky ako všetkého jej besnenia. Tento pokojný stred, v ktorom nič nerobíš, s tebou zostane a poskytne ti odpočinok uprostred každej rušnej činnosti, ktorú máš vykonať. Lebo z tohto stredu ti bude ukázaná cesta, ako používať telo bezhriešne. Tento stred, v ktorom telo nie je prítomné, zachová neprítomnosť tela v tvojom uvedomovaní si.